Ty si naozaj myslíš, že zápal v tele je choroba. Je to signál, že telo je v strese. A každý vedomý nádych je pre telo ako správa som v bezpečí. Keď dýcháš hlboko a vedome, aktivuje sa tvoj bludivý nervus vagus a ten vypína stresový systém, zníži hladinu kortizolu aj adrenalínu. Telo prestane bojovať a začne sa liečiť a regenerovať. Zároveň sa mení aj tvoje vnútorné prostredie. Stúpa hladina kyslíka, pH sa posúva do zásaditejšieho stavu a zápalové enzymy ako TNF-A či IL-6 sa utlmia. Každý hlboký dých zlepšuje prietok krvi, okysličuje bunky, uvoľňuje oxid dusnatý, silný antioxidant, ktorý ničí voľné radikály a znižuje oxidačný stres. Oxidatívny stres, Vedomé dýchanie doslova masíruje tvoje vnútorné orgány, rozprúdi lymfu, detoxikuje telo a prebúdza mitochondrie, tvoje energické centra. 1 hodina denne dokáže spustiť proces, ktorý tlmí chronický zápal a mení tvoju biochemiu z boja na regeneráciu. Telo nepotrebuje ďalší liek. Potrebuje kyslík. A ten mu dávaš každým vedomým nádychom a výdychom. Dýchaj, lebo dých je tvoja liečba. Som Tibor Michalko a venujem sa tejto téme a týmto praktikám viac ako 18 rokov.